Ahojte priatelia, ja som Tomi Sekely z Kasový Realitas. Nachádzame sa v Slanskom Novom meste, kde mám pre vás do predaja tento gazdovský domček. Čiže ak ste pripravení, pozývam vás na obliadku. Poďte. Či? Obec leží na rozhraní Abová Zemplína v južnej časti Slanských vrchov, ktorá je presne v strede medzi Košicami a Trebišovom. Spomínaný dom leží v tichej slepej uličke mimo hlavnej cesty a rozprestiera sa na pozemku o výmere cez 900 m štvorcových. Konštrukčne bol tento dom postavený v roku 1960 z kameňa a predná časť spálenej tehly. Jeho dispozičné riešenie pozostáva z troch izieb, kuchyne, kompletne zrekonštruovanej kúpeľne so sprchovým kútom, WC a špajzou. Pokiaľ vo vás tlie túžba vlastní takýto gazdovský domček, tak mi zavolajte a dohodnite si so mnou obliadku. Teším sa na vás. Ahoj. Veľká vďaka za dopozeranie videa až do konca. Takto predávam nehnuteľnosti ja, lebo takto ma to baví. Páčil sa vám tento koncept? Môžete ho mať samozrejme aj vy. Sledujte ma, odoberajte a ak zvažujete predaj nehnuteľnosti, tak sa mi ozvite a ja vám tú vašu nehnuteľnosť predám. Teším sa na spoluprácu. Ahojte.